Voda z prasknutého vodovodného potrubia sa dnes ráno valila po ulici v Štúrove. Zaplavilo takmer kilometrový úsek a voda zatopila aj dvory rodinných domov. Ľudia museli vodu očerpávať aj z pivníc. Takto sa ráno valila voda z prasknutého potrubia. Dvor rodinného domu zaplavilo, voda siahala po členky. Susedi nám zazvonili ráno pred 7. Že teče nám voda, tedy sme išli von a sa pozerali tak normálne ako Dunaj. Úplne zatopilo pivnicu, v ktorej skladujú zeleninu. To bolo plné vody. Pod vodou bola aj vinná pivnica v záhrade za domom. Chýbali len milimetre a voda by sa cez dvere valila aj do domu. Dlho vraj čakali na vodárov. Ale viac ako 2 hodiny. Aj susedný dvor bol celý pod vodou. Majiteľ domu vyťahoval vodu zo šachty. Čerpám, lebo tam sú hodiny vodomerné a to sú pod vodou úplne. Obrovský tlak vody takto poškodil aj vozovku. Domácnosti na tejto ulici, ale aj v prilahlých uličkách zostali bez vody. Na varenie alebo na toaletu ho spláhnuť, to treba doniesť vodu. Od nás do izálku vyšla pitná voda tam, ako cisterna. Podľa našich informácií začnú prasknuté potrubie opravovať zajtra. Zo Štúrova, Dana Brixová, Televízia Markíza.